Kuba a Patince. Horúci piesok, hviezdnaté nebo, salsa, tancom umorené tela, svalnatí tanečníci, magický rytmus, chutné drinky, originálne jedlá a cigary. Keď sa snúbi to najlepšie zo Strednej Ameriky so službami najkvalitnejšieho hotelového komplexu v kraji, vznikne úžasný kubánsky víkend. V Patinciach takto fiestovali už po druhýkrát. Aj kuchyňa sa pripravila špeciálne na túto kubánsku udalosť. Áno, našich kuchárov prišiel vyškoliť originál kubánsky kuchár, ktorý dozoroval a učil našich kuchárov variť, takže všetky receptúry boli presne také, ako sa varí na Kube. Všetky chute boli originál kubánske. Napríklad veľmi obľúbená bola pečená juka, mali sme plantány, ktoré boli vyprážaní. Veľmi obľúbená bola takisto aj kubánska rýža s čiernou a červenou fazulkou, kubánske stejky a úplne najobľúbenejšie je kubánsky steak, ktorý sa volá ropa vieja, čo je vlastne veľmi jemne ugrilovaný steak a šťavnato napracovaný. Čo hovorili hostia? Hosťom sa boli veľmi spokojní s našim menu, všetci chválili, lebo táto kuchyňa bola autentická kubánska, taká istá, ako keby išli sa nájsť na Kubu a veľmi sa im to páčilo a boli milo prekvapení. Mnohí z nich to ešte nikdy nejedli, nepoznali tieto suroviny, ani sa s tým nestretli, takže bolo to pre nich príjemným osviežením. Hotel je plný ako štandardne? Mrzí nás, že máme limitovanú kapacitu izieb, pretože mnoho ľudí bolo na zozname na čakačku. Naši mnohí klienti sa im nepodarilo si rezervovať predstihu izbu a boli sme skutočne vypredaní na celú túto akciu. Ale táto noc nie je len pre vašich hostí ubytovaných, ale aj pre tých, ktorí prídu zvonka? Áno, táto akcia je špecifická tým, že vlastne na večerné podujatie môžu prísť hostia, zaplatiť si vstupné a môžu zažiť fiestu Kubánu priamo tu v areáli za poplatok, všetky kubánske nápoje, takisto kubánsku kuchyňu ochutnať, lebo v grillbare ponúkame originál kubánske hamburgery a rôzne kubánske špeciality. Takže mnohí hostí máme, našich hostí, ktorých u nás nezohnali izby, ktorí až z Komárna sem prišli a takisto z okolia a očakávame niekoľko stovák ľudí, ktorí by prišli na túto akciu. Hotel bol plný spokojných hostí, no veľa záujemcov o netradičnú lekciu prišlo aj z okolia. Veď vo wellness hoteli v Patinciach očakávajú po celý rok a pri každej príležitosti všetkých milých návštevníkov, či už prichádzajú za ubytovaním a viacdňovým pobytom, alebo sa prídu len tak okúpať na jedno poobedie, či si zatancovať v teplú letnú noc. Organizujeme druhý ročník kubánskeho víkendu, zároveň vyvrcholenie toho víkendu je sobotná udalosť a to je La Noche Cubana, čo znamená ako kubánska noc. Na tejto našej krásnej udalosti vystúpia originálni kubánski umelci, budú sa piť originálne kubánske drinky, charakteristické Cuba Libre, mojito a podobné a zároveň budeme mať originálne suveníry z Kuby. Najvýznamnejším hostom tohto večera je kubánska ambasádorka, ktorá vlastne toto celé podujatie zastrešuje a ktorá je takým garantom tohto podujatia. Zrejme ste ešte neboli v Kube? Nebola som ešte na Kube, ale tak dúfam, že sa tam raz dostanem. Všetko tu je dnes, aby tá zábava bola dobrá. Dokedy tu budete? To ešte uvidíme, ale dnešná noc asi bude dlhá. Dúfame, že hostia sa budú u nás dobre cítiť, tak ako aj zvonku, aj tí, ktorých máme ako na celý víkend tu a budú tancovať možno do 2., 3. Minulý rok to bolo do 3., takže my dúfame, že do 3. rána určite budú sa zabávať. Najvýznamnejším hosťom bola veľvyslankyňa Kuby so svojou rodinou. Tak ako pred 2 rokmi, aj teraz sa rada postavila pred našu kameru. Práve Patince a Kuba. Aká je spojitosť? Because we have a very good link with the hotel in Patince. We know this hotel because of the Cuban community who live in Comano, who show us the hotel for the first time. Pani ambasádorka povedala, že majú veľmi dobré vzťahy s našim hotelom, cítili sa tu príjemne pri prvej akcii a takisto v okolí Komárna a v tomto okolí žije veľmi veľká kubánska populácia, ktorí veľmi radi navštevujú tento hotel. Povedzte nám niečo o Kube, o svojej krajine. I don't finish. Yes, and the second thing is because here in Patince is better weather than in Bratislava. So you have the sun, you have a good place, you have the good people, so it's perfect for us. Tak toto sme rozumeli. Že tu v Patinciach majú o mnoho lepšie počasie ako inde na Slovensku. Sú tu veľmi milí a príjemní ľudia a cítia sa tu príjemne, je tu veľa slnka a aj veľa vody vďaka Dunaju. OK, no a teraz o tej Kube nám povedzte niečo. Bueno, what to do with Cuba? Well,
I think that Cuba is the best country in the world, but it's normal. You think that Slovakia is the best place in the world. So Cuba is fantastic place mainly because of the people. Because when we are sad, we dance. When we are happy, we dance. So we see the life in the good manner all the time. A to by ste k nám mohli priniesť. Takže pani ambasadorka vraví, že na Kube sú najkrajšie ľudia. Takisto si myslí, že Kuba je najkrajšia krajina na svete, pretože to je rodná krajina, tak ako si my to myslíme o Slovensku, ale čo je špecifikum kubánskych ľudí, keď sú Kubánci nešťastní, tak tancujú, keď sú šťastní, tancujú tiež. Skúste nám niečo povedať po slovensky pre našich divákov. Ja si ty veľmi dobre tu, ale keď ja som pred kamerou, je veľmi ťažké pre mňa. Ako by ste povedali po kubánsky, že príjemnú zábavu? Muchas felicidades, mucha fiesta, que se diviertan, que se diviertan. Exactamente. Zoznam letných podujatí vo wellness hoteli Patince kubánskou nocou nekončí. Sledujte internetovú stránku tohto zariadenia, aby vám nič neušlo.